Budem testovať umelé stromčeky, aby si ty už nemusel. Všetky stromčeky dorazili zo stránky mojstromček.sk. No ale poďme na to, ukážem vám, čo prišlo. Máme tu 180 cm smrek Natura, 210 cm jedla sibírska, tiež 210 cm smrek kanadský a 180 cm jedla kaukazská. Je veľmi jednoduché to poskladať, skladá sa z troch častí, aj keď ja som to teraz ponechala to mimo. Na tej snímke vidno farebný rozdiel a keď sa na ne pozrieme zblízka, rozdiel v odtieni a tvare ihličia je ešte výraznejší. Každý rok sme si slúbili, že už nikdy nechceme mať v obývačke suchý, opadaný, akože živý vianočný stromček. Viem, že sa delíme na dva tábory. Tí, ktorí by si umelý stromček nikdy nekúpili a tí, ktorí naň nedajú dopustiť. Ja patrím do tej druhej skupiny, podľa mňa je to jedna z najlepších investícií. Je stabilný, ľahko sa zdobí, vydrží celé 10 ročia a jednoducho sa skladuje. Zo 4 možností som si vybrala 210 cm vysokú kaukazskú jedlu a už sa neviem dočkať, keď ju zdobíme.